Vítam vás všetkých na našom 3. večeri o horách a ľuďoch. Kedy a ako začať s malými deťmi teda chodiť do hôr? Ja som im nedala možnosť sa pýtať. Čo musí človek robiť, aby mohol loziť bez kyslíku? No nesmie si ho so sebou nosiť. Teba si musel uhryznúť had, nie? No tak sme vlastne teda prileteli, čakali nás na ihrisku, borec v monterkách, nie? S takou rukou, tak sme sa ho teda napichali, toto. Tam, keď sa vlastne pozobliekal na internom oddelení z tých monteriek, tak mu ten had vyliezol z opakovanie, ak šmátral do toho vrecka, zháňal cigaret, tak ho tá vretenica, čiže sme vlastne prevážali pacienta aj s tou vretenicou. Ako náročný je zostup v porovnaní s výstupom? Výstup je ťažký a zostup je ľahký. Pre každého autora, tvorcu je vždy to najkrajšie, to posledné, čo urobí, väčšinou. Čo je najdôležitejšia vlastnosť dobrého výškového horolezca? Aby mohol zjesť všetko.